Pán Pčolinský, ideme do finále. O pár hodín začína embargo na voľby, mediálne embargo. Čo nás ešte čaká nasledujúce hodiny? Zobudzali sme sa za uplynulé dní do rán, kedy NAKA brala ráno ľudí, 16 ľudí, 8 ľudí, dnes opäť nejaký záťah, večer ich prepúšťala. Čo nás ešte podľa vás čaká? Osobne si myslím, že čo nás určite čaká až do soboty a ešte aj počas soboty, tak sú rôzne vylievania špíny, najmä na sociálnych sieťach. Vidíme to dennodenne, keďže zajtra končí volebná kampaň oficiálne, začína sa moratórium, tak médiá nemôžu informovať štvrtok, piatok o politických stranách. Ale na druhej strane na sociálnych sieťach kampaň bežať môže, keď nebude platená. To znamená, že vy môžete dať status, vy môžete dať video, vy môžete robiť čokoľvek, len nemôžete to sponzorovať. To znamená, ja som presvedčený, že budeme vidieť ešte určite strašne veľa toho práve na sociálnych sieťach. Budú to útoky z jednej na druhú stranu, ten na toho, vylievanie kyblov špiny. A ja osobne musím konštatovať, že toto je asi najšpinavšia kampaň, akú si ja pamätám. A síce nie som nejaký veľmi starý, ale ja si pamätám už voľby v 1998. V 94. si veľmi nepamätám, ale v 98. si ich pamätám. A toto je naozaj že najšpinavšia kampaň, aká tu kedy bola. Lebo aby celá kampaň bola o hádkach, nenávisti, rozoštvávaní, bitkách, pomste, to je podľa mňa úplne chore. Vôbec nikto nerieši programy, nikto nerieši, že čo chcú politici, čo chcú urobiť politici pre ľudí. Riešia sa tu úplné hlúposti. Nadviažem na to, čo hovoríte. Videli sme, a možno ste to mali aj na mysli, tie tlačové konferencie pána Matoviča, kde začal spomínať SMS-kovú komunikáciu medzi pánom Sulíkom a Haščákom. Prekvapilo vás, že to nevytiahol skôr, vytiahol to teraz? A ako sa na to pozeráte z nejakého trestnoprávneho hľadiska, odkiaľ mohol prísť k takejto komunikácii? Ako sa dá vydokladovať dôveryhodnosť, pravosť takejto komunikácie? No, tak za prvé, sú len dva spôsoby, ako sa k tomu mohol dostať. Prvý spôsob je ten, ktorý on tvrdí na tlačovke. To znamená, že niekto stiahol zálohu telefónu Richarda Sulíka a potom sa ju snažil predať. To si viem predstaviť, že toto sa kľudne mohlo diať. A druhý spôsob je to, čo tvrdí Jaroslav Haščák. A to je, že tie správy môžu pochádzať z jeho telefónu, ktorý zadržala Národná kriminálna agentúra, keď zadržiavala Jaroslava Haščáka. Čiže viem si predstaviť úplne v pohode aj túto alternatívu. Čo sa týka samotnej tej informácie, ktorú prezentoval Igor Matovič, ja si myslím, že to je taký štandard jeho politiky. To znamená, že deň pred voľbami stiahnuť na seba pozornosť, upútať, zaujať toho voliča a prezentovať sám seba ako spasiteľa národa. A v podstate vy, keď si pozriete tú celú kampaň zo strany OĽaNO, tak Igor Matovič veľmi zjednodušene, ale naozaj veľmi zjednodušene hovorí, že všetci sú zlí, unizono všetci, na každom, na nikom nenechal nitku suchu, všetci sú zlí, len on je vlastne ten, ako som povedal, spasiteľ. My sme si svoje užili počas tých 3 rokov. Ja som tých hadok videl desiatky na koaličných radách v parlamente. Boli to hádky medzi práve Igorom Matovičom a Richardom Sulíkom. Ja neviem, ale priznám sa, že tak toto má byť politika, ktorou chcú politici zaujať, že rozoštvávanie, hádky, tak to naozaj akože radšej sa vykašľať na tú celú politiku, lebo človek je aj potom taký znechutený, že chcete niečo urobiť, chcete niečo presadiť,
pomaly nemáte s kým sa o tom baviť, pretože váš koaličný partner neustále hľada spôsoby, ako vás zarezať, neustále vám háže polena pod nohy. My sme si to zažili na stavebnom zákone, zažili sme si to na rôznych sociálnych opatreniach, ktoré sme chceli presadiť. Neustále sme museli odrážať útoky Richarda Sulíka, ktorý chcel rušiť vlaky, ktorý chcel všetko sekať, šetriť, jednoducho ľuďom nedať ani korunu, lebo však pre neho sú ľudia čísla v tabulke. Ale ešte raz, hnutie OĽaNO a strana SAS sú garanciou toho, že bude pokračovať bordel a chaos. Tak, ako fungovali doteraz, tak budú fungovať aj potom. Jednoducho oni to majú v DNA, oni inak politiku nevedia robiť, len konfliktným spôsobom. Vaše meno bolo spomínané na ostatnej tlačovke pána Matoviča, ktorá bola venovaná tým zmareným zahraničným investíciám, že to bolo tuším na Búriku nejaké stretnutie. Znamená to, že viete nejak potvrdiť pravosť toho, čo pán Matovič hovoril na pána Sulíka ohľadom čínskej investície, Volvo investície, Volkswagenu a US Steel? Takto. Tých stretnutí a koaličných rád boli desiatky. Pomaly na každej bol nejaký konflikt, na každej bola nejaká hádka medzi Sulíkom a Matovičom. Priznám sa, ja si nepamätám, kedy, na čom sa pohádali. Čiže mne je ťažko potvrdiť, vyvrátiť. Viem, ale že taká nejaká, niečo sa mi mári, že taká nejaká čínska investícia mala byť, ale ja som tomu nevenoval pozornosť, lebo primárne to bola úloha predsedu vlády, ministra financií a ministra hospodárstva, čiže Sulíka, Matoviča, Hegera. Čiže nebola to nejaká téma, ktorou my by sme sa zaoberali, pretože nebolo to v rámci našich kompetencií. To je jedna vec. A druhá vec, viete, môžeme vyčítať každému všetko možné, čiže vyťahovať toto 4 dní pred voľbami, tak nech si diváci zodpovedia sami, toto je čistá účelovka, čistá kampaň Igora Matoviča, ako sme to videli aj iné roky. A inak to ani nebude v budúcnosti. Čiže v prípade, ak tieto strany opäť budú pokračovať v parlamente, tak určite uvidíme len same hádky, uvidíme len same divadelné predstavenia, vyťahovanie všelijakých pomôcok v parlamente a blokovanie rokovania parlamentu a cirkusy, krík, bitky. No tak nech si voliči sami zodpovedajú, že či chcú dať hlas stranám, ktoré sú synonymom chaosu a bordelu. Váš stranický šéf tiež si užil rôzne útoky a ešte si ich aj užíva v poslednej dobe od pána Ferusa, od pána Kolára, od nejakých teda žien alebo dám, s ktorými nejakým spôsobom fungoval. Ale mňa tam zaujímala tiež trestnoprávneho hľadiska jedna záležitosť, keď sa riešilo, že či bolo sledované auto, nebolo. Ako môže, by som povedala, policajný zbor potvrdiť, policia potvrdiť, že išlo, že auto bolo lustrované zo strany Slovenskej informačnej služby? To tvrdí pán Zoroslav Kolár. To je len jeho tvrdenie. Čiže nemáme to oficiálne, lebo nie. Väčšinou sa to povie, alebo keď sa to ututle, alebo ten človek je proste, je to nejako interne riešené a takéto veci sa nevynášajú na vonok. To je len tvrdenie pána Zoroslava Kolára, že on má informácie, že polícia to preverila, ale polícia nič také netvrdí, nič také nepovedala, čiže je to len tvrdenie pána Zoroslava Kolára. On veľmi dobre vie, že sú 3-4 dní do volieb, to znamená, čokoľvek teraz pustí, to sa do volieb nestihne overiť, či je to práve, nie je to práve, či je to pravda, nie je to pravda. Čiže treba to brať tak, že jednoducho je momentálne pán Zoroslav Kolár je vo švungu, chrlí videá, tak robí si svoju robotu v úvodzovkách, ktorá ho zjavne baví, ktorá ho stojí nemalé peniaze a čak on to ani netají, že vynaloží na to čas, že má dostatok času, že má dostatok peňazí na to, tak chce sa zúčastňovať kampane volebnej, no tak sa zúčastňuje. Pán Kolár, Zoroslav Kolár sa dostránil v médii a verejnosti a nejakého vystupovania verejného. Vylučujete, že by bol pod nejakým niekoho tlakom, keď takto koná? Nie, nevylučujem. Viem si predstaviť, že ho niekto drží za gule.
Ak by sme sa ešte vrátili k tomu, čo sa tu dialo, tie manipulácie v trestných konaniach, vy ste si s tým užili aj váš brat. Nemáte pocit, že išli ste do tej politiky a ostrili s niečím a potom proste zrazu sa to zvrhlo a ľudia... Riešite nezmysly, no. Že ľudia, s ktorými ste niekedy úzko spolupracovali, sa ani nie, že otočili chrbtom, ale vyslovene išli proti vám? No, viete čo, ja by som to takto nebral. Zase netreba byť ješitný a háklivý sám na seba. Každý prechádza nejakým vývojom. Ja tiež som v 2016 bol asi do určitej miery iný Peter Pčolinský, bol som viac výbušný, mal som viac horúcu hlavu, ale za tých 8 rokov si v politike zvyknete na všetko možné, aj na rôzne útoky, aj na rôzne 180 stupňové otočky rôznych ľudí, s ktorými ste komunikovali, pracovali. A videl som to veľakrát. Ja viem, na čo naražate, ale ja by som to paušalizoval na veľké množstvo ľudí, s ktorými sme spolupracovali v minulosti a ktorí jednoducho sa otočili zo dňa na deň len preto, že napríklad nedostali funkciu. Ja dnes, keď vidím niektorých našich bývalých členov, dokonca že okresných predsedov, ktorí dosť sprosté a primitívne statusy vypisujú na sociálnych sieťach. A ja viem veľmi dobre prečo, lebo jednoducho po voľbách 2020 viete, obsadzovali sa rôzne funkcie, napríklad úrady práce, teraz myslím v našom rezorte, úrady práce, sociálne poisťovne, a jednoducho na tie funkcie sa hlasili aj rôzni ľudia z našich štruktúr, ktorí ale napríklad nespĺňali zákonné podmienky, čo je napríklad vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa. A keď mu vysvetľujete, že jednoducho sa to nedá, pretože nespĺňaš zákonné podmienky, tak urazenie odídu zo strany, vypisujú potom 3 roky rôzne statusy, no tak viete, no, na to si človek akože zvykne. Ja si z toho nejako ťažkú hlavu nerobím, ale bohužiaľ tá politika je aj o tom, že ľudia, ak nemajú uspokojené svoje potreby, svoje ego, viete, je taká, volá sa to Maslová hierarchia potrieb. Úplne na spodu sú základné fyziologické potreby a úplne hore je sebarealizácia. A ľudia, ak majú na dosah tú sebarealizáciu, čiže napríklad ten nejaký bývalý okresný predseda už sa vidí ako riaditeľ úradu práce, že tam šéfuje, ja neviem, 300 zamestnancom, tak zrazu vy mu poviete, že to nedostane, tak jednoducho jemu sa zrúti tá celá pyramída a je z toho nešťastný, frustrovaný a potom to dopadne tak, že vypisuje sprosté statusy. A tak by som mohol pokračovať aj v iných stranách. Sú ľudia, ja si veľmi dobre pamätám jedného ministra ešte za bývalej vlády, jedného ministra, ktorý sedel blízko mňa v parlamentnej lavici ešte, bol poslanec. Mali sme veľmi dobré vzťahy kamarátske, občas sme sa zasmiali. A keď sa stal počas volebného obdobia ministrom, on sa nevedel pozdraviť, on sa nevedel odzdraviť, že prišiel zase do parlamentu, ako minister niečo prednášal, išiel okolo, tak som pozrel na neho, že čau. A jeho odpoveď bola, že dobrý deň. To mne skoro oči vypadli, čiže ľudia častokrát zabudajú, odkiaľ prišli a často zabudajú na veľmi, veľmi dôležitú vec. Žiadna funkcia nie je doživotná. Žiadna. Aj poslanci v parlamente si musia uvedomiť, že jedného dňa ten ich poslanecký mandát skončí a vrátia sa tam, odkiaľ prišli. Jednoducho nič nie je doživotné, žiadna funkcia nie je doživotná. Čiže treba pristupovať počas výkonu toho mandátu, treba pristupovať trošku s pokorou a držať sa pri zemi. Môže toto, čo hovoríte, byť aj prípad pána špeciálneho prokurátora Lipšica? Poviem to takto, že nikdy nemal takú moc. V tej funkcii, kde je teraz, nikdy nemal takú moc. Tak možno aj tam treba hľadať ten jeho, by som povedal, taký mentálny, tú jeho takú mentálnu zmenu. Že zrazu sa tvári, že nikoho nepozná. Len tiež by si mal uvedomiť, že jedného dňa aj jemu skončí funkčné obdobie.
keď som hovorila o tých ľuďoch, ktorí sa obracajú, mala som na mysli aj ľudí, ktorí, respektíve, poviem to takto, v tom politickom boji, ako hovoríte, ste boli zvyknuté na rôzne veci. Ale nikdy predtým sme nezaznamenali tak, že ten politický boj by sklzol do toho, že sa kriminalizujú politickí oponenti, dávajú sa do väzby bez toho, aby tam bolo to kvalitne napísané uznesenie o znesení obvinenia, bez toho, aby tam boli dôkazy, následne tá obhajoba a to prepojenie UŠP, OČTK. Toto vás neprekvapilo? Bývalá prokurátorka generálnej prokuratúry, dnes advokátka veľmi známa Eva Mišiková, raz povedala vetu, že zatvárajme ľudí za to, čo vieme dokázať, že urobili, nie za to, čo si myslíme, že urobili. Toto by malo platiť, pretože ja si môžem myslieť čokoľvek, ale pokiaľ to neviem preukázať, tak vždy sú to len moje dohady, moje myšlienky a nie dôkazné bremeno. V prípade, ak tu má platiť právny štát na Slovensku, tak sa nemôžeme riadiť pocitmi, ale striktne sa musíme držať zákona a striktne sa musíme držať dôkazov. Čiže viete, vyfabulovať, ja to poviem na príklade tej akcie Rozuzlenie, ktorá s takou veľkou pompou bola odprezentovaná policajným prezidentom, ale keby ľudia si prečítali to uznesenie, čo tam je popísané, to je normálne, že ako beletria by to neobstálo, a ako literatúra faktu to nešlo ani kilometr okolo faktov. Poviem príklad. V tej akcii Rozuzlenie sú osoby, ktoré mali zosnovať a založiť zločineckú skupinu. Akurát, že jedna z tých osôb v čase, keď mala byť aktívna tá skupina, tam je presný dátum, tak už bola asi pol roka v zahraničí. Ďalšia osoba bola v kolúznej väzbe. Ďalšie dve osoby sa v živote nevideli, nepoznali sa. Ďalší s ďalším sa v živote nevidel a nepoznal sa. Jednoducho faktografické a logické nezmysly, ale tie zakladajú nejakú skutkovú podstatu trestného činu. Alebo napríklad obvinenie bývalého riaditeľa NBU. On je de facto obvinený z toho, že zneužil svoju právomoc tak, že sa zbavil dvoch zamestnancov NBU a postavil ich mimo službu. Lenže postavili mimo službu preto, pretože zákonným spôsobom bolo preukázané, že vynášali informácie z NBU, tak logicky vnútorná inšpekcia NBU navrhla tento postup a v podstate riaditeľ NBU to len ako štatutár podpísal, mám pocit. A on je vlastne obvinený, že zneužil právomoc, chcú ho zavrieť pomaly na 12 rokov za to, že postavil mimo službu ľudí, ktorí vynášali informácie. Podľa mňa chore. To znamená, že vždy sa musíme ako štát, ako orgány činné v trestnom konaní držať striktne normálnych dôkazov, nie jednoducho pocitov a dojmov, lebo veľmi veľa uznesení, keď si prečítate o uznesení obvinenia v týchto takých že zločineckých skupinách, organizovaných, neviem akých, tak v podstate sú to väčšinou že dojmy. To sú dojmy vyšetrovateľa, dojmy tých svedkov. Poviem ešte jeden, takú pikošku, tá správa SIS. Vyšetrovateľ tom v uznesení píše, že v tej akcii Rozuzlenie píše, že bola zmanipulovaná správa SIS. V inej vete píše, že on ju nečítal. Ona ani nie je v spise, tá správa, ako dôkaz. Čiže teraz logická otázka znie, ako on vie, že bola zmanipulovaná, keď on ju nikdy v ruke nemal ani ju nečítal. Ako, viete, vtedy sa vám zastavuje rozum, že kde to žijete. Ešte k tomu šéfovi NBU konečnému, tam prebehlo rokovanie výboru na kontrolu NBU, kde sa prejednávali záležitosti personálne a nebolo povedané, že by nebolo nájdené pochybenie na jeho strane. No, čiže o to viac. A k tým kvalite, k tým uznesiem. A ešte taká pikoška, pardon, k tomu šéfovi NBU. On bol dokonca obvinený z porušenia zákona, ktorý sa na neho nevzťahuje, pretože oni ho obvinili z porušenia zákona, ktorý sa vzťahuje na príslušníkov polície, NBU, SIS a tak ďalej a tak ďalej. Lenže riaditeľ NBU nie je príslušník NBU, on je civil, volený parlamentom a teda sa na neho vzťahuje úplne iný zákon. Čiže aj z toho právneho hľadiska ho obvinili z niečoho, čo ho obviniť ani technicky nie je možné. To svedčí o kvalite práce niektorých vyšetrovateľov OČTK. Kto podľa vás vymýšľa tieto uznesenia obvinenia? Kto je to hlava, kto to píše? No, stále sa bavíme o tej istej partii, ktorá bola iskrat pomenovaná.
Keď tá správa SIS vlastne spustila celý tento kolotoč a prebehlo to stretnutie, ako keby teraz všetci, ktorí boli do toho zainteresovaní, boli kriminalizovaní, očierňovaní, aby veci nevyšli... Alebo odstavení, odvolaní. Volávaní, presne. A presne ako hovoríte, že prišli sme, a čím viac sa blížime k voľbám, prišli sme do štádia, kedy sa spochybňuje celá tá správa, ktorá vlastne tu dva roky nejakých teda kuluároch rezonovala, a jej pravosť. Jej právo je nespochybniteľná, pretože správa SIS bola vypracovaná na základe zákonných odposluchov so súhlasom Krajského súdu v Bratislave, pretože Krajský súd v Bratislave, to aby vaši posluchači a diváci vedeli, je de facto príslušný vydávať rozhodnutia na nasadenie informačno-technických prostriedkov, čiže odposluchov. Vždy sú na to určené osoby. A na základe týchto odposluchov bola vypracovaná správa SIS a spolu s tými odposluchmi tá správa odišla prijímateľom zo zákona, čiže prezidentka, predseda vlády, premiér, minister vnútra. A v podstate, čo si treba ale uvedomiť, čo médiá častokrát úplne skresľujú a ľudia tomu nerozumejú, bohužiaľ je to tak, Slovenská informačná služba nezbiera dôkazy, len informácie. Čiže aby bolo všetkým jasné, čokoľvek Slovenská informačná služba niekomu pošle, to je vždy len informácia, to nie je dôkaz. Z informácie sa dôkaz stane až v orgánoch činných trestnom konaní, to znamená polícia, až keď to má v ruke, tak posúdi, či to hodí do koša, alebo to prekvalifikuje a použije ako dôkaz. Hej. Čiže oni sa stále oháňajú tým, že SIS-ka manipulovala dôkazy, ale SIS-ka nerobí a nemá ani v kompetencii, ani z toho právneho titulu nemá žiadne dôkazy. Sú to len informácie, ktoré posúva prijímateľom zo zákona. SIS-ka nevyšetruje, nemá dôkazy, ona len zbiera spravodajské informácie, ktoré posúva polícii a tá už s nimi robí, čo chce. Či ich použije, nepoužije, to je vec polície. Videli sme kriminalizáciu aj vyšetrovateľky Diany Santusovej, ktorú prevelili na východ, ktorú sa snažili kriminalizovať, takisto ju potom snažili sa nejakým spôsobom, bolo tam ešte aj sexuálne obťažovanie zo strany kolegu a nadriadeného. A videli sme aj ten list, ktorý písal pán Imlej pánovi Odorovi. Neprekvapilo vás to ticho, že nikto na to nereaguje? Nie. Pretože sa to nehodí do toho konceptu, ktorý majú. Ale na druhej strane pani prezidentka sa zastala vyšetrovateľov Čurilovcov, keď bolo treba teda niečo Čak, povedať. Lebo to sa hodí do toho konceptu. Pani Santusovej sa nezastala, pani Jančkárovej sa zastala. Ono je to tak, že máte tu skupinu ľudí, ktorá sa tvári, že sú bojovníci bielej zbroji s mečom v ruke a všetci ostatní sú zlí a temné sily. Všetci, úplne všetci. A bohužiaľ médiá skočili na túto hru a túto hru hrajú a túto hru budú hrať až do momentu, kým nepochopia, že nie sú to žiadni bojovníci v bielej zbroji, ale len biele goliere. Nič iné. Nadviažem na to, čo hovoríte, lebo chcela som sa vás presne spýtať na tú úlohu médií, ale máme tu predsa 25 nálezov Ústavného súdu o nezákonných protiústavných väzbách a konaniach. Máme tu 40 sťažností, ktoré sú na Európskom súde pre ľudské práva. Viacere z nich už bolo prijatých. Prečo podľa vás médiá opomínajú tento fakt a nevenujú sa objektívne tým informáciám? Stále platí to, čo som povedal, lebo sa im to nehodí do toho konceptu. Napríklad častokrát môžete vidieť, že keď aj súd rozhodne tak, že sa to nepáči niektorým médiám, tak oni sú normálne schopní to úplne otočiť to vyjadrenie toho súdu, hej, úplne otočiť a v podstate povedať, že to je také nepodstatné. Alebo keď sa im nepáči rozhodnutie súdu, tak nemajú žiaden problém tvrdo skritizovať súd, že čo si to dovolil takýmto spôsobom rozhodnúť. Videli sme to veľakrát. Teraz otázka je, že keď sa nám to hodí, tak rešpektujeme rozhodnutia súdu a keď sa nám to nehodí,
tak buď sa tvárime, že neexistujú, alebo jednoducho úplne, úplne to vyhejtujeme, skreslíme tú informáciu a podáme ju tomu čitateľovi v tom médiu tak, aby aj tak im to sadlo do toho konceptu. Videli sme to toľkokrát, že už naozaj pre mňa už ani nie je nič zvláštne, keď viem, že niečo sa nejako udialo a v médiách si prečítam niečo úplne iné o tej istej veci. Ja už sa na tým ani nepozastavujem. A vidíme to často aj na tlačových konferenciách policajného prezidenta Hamrana, keď hovorí o 40 obvinených, ale napríklad je tam aj Pavel Rusko, Jan Slota, ktorí absolútne nemajú nejak s bývalou, teda bývalou garnitúrou. No tak oni tie štatistiky robia tak, že je tam 20 svedkov, ale nepovedia, že 10 z tých svedkov odmietlo vypovedať, lebo porušili by mlčanlivosť, ale zahrnú ich do toho čísla, že tam je 20 svedkov a z tých zvyšných 10 svedkov sú, ja neviem, to berte ako príklad, traja vyšetrovateľia NAKY, hej, z tej partie, ďalší štyria sú kajúcnici, verejne známi, ktorí svedčia vždy, keď treba. A zvyšní sú ľudia, ktorí si väčšinou na nič nepamätajú alebo majú úplne rozdielne verzie. Ale samozrejme, oni to, viete, to je tiež taký dobrý marketing toho policajného zboru, že oni to predajú, že majú nepopierateľné fakty, dôkazy, svedkov, všetko majú úplne tip-top. Hej? Majú dokonca zvukovú nahrávku. Len na druhý deň sa dozvieme, že sudca špecializovaného trestného súdu ich s tým poslal do keľu, pretože bola presne to, čo som hovoril, bola nie vysvetlená, ale bola... neviem, ako to teraz povedať, že bola tá nahrávka a oni ju vyložili, zmysel tej nahrávky úplne inak. A okolí z Ježiškovi napríklad. Tá, úplne inak to vyložili, to, ako to bolo na tej nahrávke. A to je napríklad súdca špecializovaného trestného súdu, už neviem, ktorá to bola akcia, im to jednoducho vyhodil a odmietol to akceptovať. Čiže, viete, no, aj ten policajný prezident robí politiku. Je to tak? Alebo napríklad, keď komentuje, oni argumentujú však predsa, že Čurilovci, krajská prokuratúra rozhodovala, že sú nevinní, ale to bolo rozhodnutie, o ktorým sa hovorilo, že nemajú byť väzobne stíhaní, nie o vine, alebo nie? Však samozrejme bolo rozhodovanie o väzobnom stíhaní, nie o dôkaznej situácii a to, že v odôvodnení si ešte tam dopísali nejaké vety, to je právo toho senátu a to si vyložili v podstate potom všetci, ktorým to pasovalo, tak ako im to pasovalo, tak viete, ale každopádne nie je to rozhodnutie o vine a treste, ale to bolo rozhodnutie o väzobnom stíhaní, ale tak väzobné stíhanie sa vydáva za de facto právoplatné rozhodnutie o vine a treste, tak no. Každý príčetný právnik vie, že ako to je. Ako vnímate tie prepojenia? Pán Spíšek bol dlhé roky policajný prezident, teraz je na kandidátke Sasky. Pán Hamran, ako keby to, čo hovorí, je v tej línii ako pán Spíšiak. Ako vnímate tieto prepojenia? Čo to ešte môže priniesť aj v budúcnosti? Tak je to jedna veľká šťastná maďarská rodina. Si povedzme rovno. Hovorili ste tu mená, všetky tie mená sú priamo či nepriamo napojené na maďarské spravodajské služby. To hovorím s plnou vážnosťou. Pán Spišák sa netají tým, že je dlhoročným priateľom maďarského ministra vnútra. Vidíme, čo tu prevádzkujú. Niektorí Maďari na Slovensku skupujú tu nehnuteľnosti, skupujú pozemky. Vidíme tú oslavu nacionalizmu, keď prídete na futbal do Dunajskej Stredy. Tam sa hraje maďarská hymna na začiatku, tam sa nehraje slovenská hymna, tam sa hraje maďarská hymna na začiatku. A toto všetko sa deje v gescii jednej veľkej firmy, ktorá je vlastnená maďarským štátom, týmito ľuďmi. No a samozrejme pani Spišiak, Hamran, Mikulec majú extrémne blízko práve k týmto ľuďom. Tie väzby sú dlhodobo známe, dlhé roky boli platení z týchto peňazí, však to nie je nič tajné, oni sa tým ani netajia a jednoducho ja mám niekedy naozaj pocit, ako keby napríklad pri tej migrácii, ja mám pocit, ako keby pán Hamran skôr presadzoval záujmy Maďarskej republiky ako Slovenska. Keď hovoríte o týchto, alebo keď hovorím o týchto manipuláciách v trestných konaniach,
Nedá mi nespýtať sa vás na ten inštitút kajúcnika spolupracujúceho obvineného, ktorý bol vyslovene, že nadužívaný. Jeden a ten istý bol používaný v 86 prípadoch. Keď sa spätne na to pozriete, nemyslíte si, alebo nebojíte sa vôbec, že niekto z týchto skupín môže tiež sa stať kajúcnikom budúcnosti, z tých, ktorí možno sú spoluautori? Ja som presvedčený, že to tak bude. Ja si myslím, že to tak bude, pretože kým oni cítia tú takú ochranu ruku po niektorí, tak robia to, čo sa im povie, ale ako náhle tá ochrana ruka zmizne, tak aby si zachránili vlastný zárod, tak povedia, ako to bolo. Čiže to si myslím, že sa stane, ale to sú veci, ktoré, poviem pravdu, s ktorými radšej nechcem mať nič spoločné, ani nechcem o nich vedieť. Aký by bol váš názor na špecializovaný, na USP a špeciálnu prokuratúru po voľbách? Niekto hovorí, že zruší, niekto hovorí, že prekopať, personálne pomeniť. Viete, keď dvaja policajti spáchajú nejaký zločin, tak neodvoláte a nerozpustíte policajný zbor. Keď jeden, dvaja prokurátori na USP urobia alebo sa preukáže, že konali v rozpore so zákonom, tak prečo by ste mali rozpúšťať celú špeciálnu prokuratúru? Čiže vždy je to len o osobách a to isté platí aj na všetky rezorty. Veď si zoberte, bol obvinený lekár z prijatia úplatku, čo má teraz minister zdravotníctva má odstúpiť? Alebo minule pán Danko sa zavzdušňoval, že v Pezinku bolo podvodne získaných tých 21 miliónov eur či koľko a hádže to na hlavu Borisovi Kolárovi, čo má Boris s úradom práce s nejakou pracovničkou, ktorá bola súčasťou nejakej skupiny, veď práve ministerstvo práce bolo to, ktoré podalo trestné oznámenie a okamžite informovalo políciu, že toto sa deje. Čiže nehaďme, úplne nepaušalizujme, že dajme tomu, to platí aj na druhú stranu, hej. Niektorí majú problém so Žilinkom, to neznamená, že celú generálnu prokuratúru treba zrušiť. Mnohí majú problém s Lipšicom, to neznamená, že celú špeciálnu prokuratúru treba zrušiť. Je to len o ľuďoch. Myslíte si, že po voľbách ustane ten boj o 363? Lebo však tí, ktorí teraz proti tomu bojujú, im sa to môže po voľbách zísť? Ja garantujem, že áno, pretože toto je kampaň, nič iné. 363 je kampaň. Vy si pozrite tlačovky strany demokrati. Každý deň tlačovka Žilinka 363, Žilinka 363. Ale prečo? Pretože oni nemajú inú tému. Nevedia o ničom inom rozprávať. Toto je len kampaň, nič iné. Veď pani prezidentka sa obratila na ústavný súd v súvislosti s paragrafom 363 a ústavný súd povedal, že paragraf 363 je OK. Bodka, vybavené, pre nás táto téma skončila. Ako ste prijali tú tlačovú, dlho očakávanú tlačovú konferenciu generálneho prokurátora Maroša Žilinku, kde informoval o tom, že pani prezidentka lobovala, intervenovala za obvineného Kovaříka, čítala poznámky z písanky a je to predsa len trestnoprávna rovina a nič sa nedeje? Viete čo, trošku ma to zarazilo. No, že takéto niečo sa udialo, ale v zápätí ma to ani neprekvapilo. Pretože vieme, akým spôsobom pani prezidentka dlhodobo koná, aj keď rozpráva na štyri oči niečo iné a potom urobí niečo iné. Ja si myslím, že aj ona sama si uvedomuje, že nie všetko je s kostolným poriadkom, hoci na tlačovke vyjadruje podporu kde komu, ale myslím si, že ona si veľmi dobre uvedomuje, že realita je trošku iná. Ja vás len opravím, že nie na tlačovke, ale na tlačových vyhláseniach, lebo my sa tam väčšinou nedostaneme k slovu. Áno. Len vyhlásenia, ale lebo potom vlastne je otázka, že ona dala tiež vyhlásenie potom po tej tlačovej konferencii, poprela to. To znamená, že vymýšľa si jej generálny prokurátor. Čo čakáte, že to potvrdí? To je povedané všetko. K 30. septembru by malo z policajného zboru odísť 2300 policajtov. Za uplynulé 3,5 roka odišlo 4,5 tisíc policajtov. Je to veľmi smutná vizitka o tom, v akom stave je policajný zbor. Ako sa dá z toho von? No, policajti odchádzajú primárne z finančných dôvodov. Taká je realita.
Mnohí sa snažili navodiť dojem, že politici sú na vine, lebo sa hádajú a policajti kvôli tým hádkam. Viete, to sú také blbosti. Policajt z obvodného oddelenia niekde v slovenskej krajine v okrese Vranov na Topľov pri Domaši určite neodíde z policajného zboru kvôli tomu, že ja neviem, Hamran s Ficom sa hádajú o tom, že kto má pravdu. Určite nie. Odchádza preto. A policajti odchádzajú preto, pretože nevedia uživiť svoje rodiny. Taká je realita. A ja dennodenne komunikujem s desiatkami policajtov, píšu mi súkromné správy, posielajú mi svoje výplatné pásky. Ja viem, koľko zarábajú a sú to naozaj veľmi biedne peniaze. A nehovoriac o tom, že ten podstav, aký je, tak v podstate spôsobuje to, že oni majú problém na obvodných oddeleniach vyskladať služby. Nemá kto slúžiť, nemá kto ísť do hliadky. No. Si zoberte, že máte 80-kilometrový obvod a jedna hliadka na službu, jedna hliadka na celý obvod, 80-kilometrový. Čiže to je nemysliteľné, aby to takto fungovalo. To je jedna vec. Druhá vec, ako tomu zabrániť? Zabrániť tomu môžeme veľmi rýchlo. Za pár dní tu máme voľby, po nich vznikne nejaká vláda a prvá úloha tej vlády a parlamentu bude rokovanie o štátnom rozpočte, pretože ten musí byť prijatý do konca roka. To znamená, že práve október, november, december budú mesiace, kedy sa bude rokovať o štátnom rozpočte, ktorý bude platiť od 1. januára a tam viete jasný signál vyslať policajtom, aby neodchádzali z policajného zboru, napríklad tým, čo sme navrhli my, valorizáciu platov policajtov o 20%. A kľudne sa bavme, nech tam je koeficient, nech to nie je, že aj tým, ktorí zarábajú 3000 eur, že zvýšime o 20%. Nie, nech je tam koeficient napríklad, ktorý bude začínať jednotkou, že na jednotke platovej triede bude 1, na dvojke bude 0,95, na trojke bude 0,90 a postupne to bude klesať, to znamená, aby najviac dostali policajti práve na základných útvaroch, čiže obvodných oddeleniach, a najmenej, aby mali prilepšení tí najvyšší funkcionári s najvyššími platmi. Ale takýto signál, keď vyšleme tým policajtom a povieme, že pozrite sa, tu sú tie peniaze, dostanete od januára podstatne vyššie mzdy, tak to bude pre nich signál, že nemajú odchádzať z policajného zboru. Ak to neurobíme, tak reálne hrozí, že 1.1.2024 bude chýbať v policajnom zbore 25% tabuľkových miest. Dnes tých tabuľkových miest je neobsadených 1800, keď odíde ďalších 2500, tak už ste niekde na 4 tisíc tabuľkových miest bude neobsadených zo zhruba 18-19 tisícového policajného zboru. Čiže 25% policajtov jednoducho nám bude chýbať a ja som zvedavý, kto bude chrániť bezpečnosť a zdravie občanov. Ako potom títo policajti prídu k tomu, keď sme videli medializované informácie o tom, koľko dostali odmeny Čurilovci 10 tisíc, 17 tisíc, alebo napríklad, že ich obhajoba, neviem, pán Kubina je platená z rozpočtu policajných odborov? Ja som dokonca čítal, že nejaký status na Facebooku, kde nejaký človek, zjavne policajt, lebo písal veľmi podobne terminológii policajnej, kde dokonca písal, že sú sľubované odmeny vyšetrovateľom, ak vznesie nejaké obvinenie. Hej. Všetci veľmi dobre vieme, že vyšetrovateľia, ktorí to vyšetrujú oficiálne, tak to ani nepísali. Videli sme to na rôznych výsluchoch, keď v podstate vyšetrovateľ sa začne potiť pri odpovediach a nevie, ako reagovať, nevie, čo sa má pýtať a potom povie, že to je vlastne nie jeho, že to kolega. Jednoducho oni musia hľadať policajtov a motivovať ich odmenami, aby jednoducho takéto uznesenia vyhadzovali vonku. A ja si nemyslím, že je to dobre smerom dole, keď vidia, že niekto dostane 5000 odmenu a niekto dostane 20 eur odmenu. Ďalšia vec, ako sa k tomu pozrú policajti alebo ex-vyšetrovateľia, ktorí boli postavení mimo službu, majú nález ústavného súdu, že ich konanie bolo nezákonné, nebola im urobená kompenzácia platu. A potom vidíme týchto obvinených, ktorí nie sú postavení mimo službu, sú povýšení a napríklad pán Ďurka bude vyšetrovať teraz pána Ďurku? No, v takomto štáte žijeme, bohužiaľ, čo mám na to povedať. Ťažko sa mi to komentuje, lebo povedali ste vlastne celú realitu. Na záver by som sa vás, pán Čolinský, chcela spýtať, že či ste optimista alebo pesimista alebo realista, čo sa týka. Ja som realista. Ja som vždy realista. Počítam aj s najhoršími scenármi, dúfam, čo najlepšie, ale vždy sa držím pri zemi, som realista. To znamená, som realista aj pri týchto voľbách. Myslím si, že
budeme ešte veľmi prekvapení všetci, ako dopadnú. Skôr sa obávam, že v zlom. Dúfam, že nie. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie.